Ja mám jesť pokrm, ktorý vy nepoznáte. Varím mu, že kto priniesol jesť. Mojím pokrmom je plniť vôľu toho, ktorý ma poslal. A dokončiť jeho dielo. Dobrý deň. Včera vraj nasytil 6 citových zástup 5 chlebmi. Jaký myslel? Stalo sa to vraj za veľmi zvláštny okol. Dá. Náš druh je stále rovnaký. Lebo chýbajú len plné taniere. On uverí hoci komu, len nech má plný žalúdok. A to je strašne dobré. No, a to je on, ten potulný kazateľ. No, kadiaľ si prišiel, čo je to za toto? Ale mne sa to veľmi nepozdáva. Viete, čo to pre nás môže znamenať? Ak to takto pôjde ďalej, urobia si z neho kráľa a my máme pochlebať. Tomu musíme v každom prípade zabrániť. No. To by mal získať na svoju stranu, a? No možno by nám pomohol riešiť situáciu. Tak to sa nám určite podarí. Musíme sa ho zbaviť. Čím skôr. Prv, než nám to celé prerastie cez hlavu. Tam je! Videli ste? Ja som ho videla! Hovorím vám, vy ma nehľadáte, pretože ste videli znamenia, ale pretože ste jedli z chlebov a nasýtili ste sa. Hovorím vám, nezháňajte sa za pominuteľným pokrmom, ale za pokrmom, ktorý ostáva pre večný život. A ten vám dá Syn človeka. Jeho označil Otec, Boh svojou pečaťou. Áno, pečať! Pane, povedz, čo máme urobiť, aby sme konali Boží skutok. Boží skutok. Boží skutok je veriť v toho, ktorého On poslal. No dobre, ale aké znamenie spravíš, aby sme videli a uverili ti? Čo robíš, to? Naši otcovia nimi napustí mannu, ako je napísané! Dali miesme z neba! Hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj Otec vám dáva pravý chlieb z neba. Pretože Boží chlieb je ten, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Pane, vždy nám dávaj taký chlieb. Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať. A kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Ale už som vám povedal, aj ste ma videli a neveríte. A pritom vôľa môjho Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Ako teda hovorí? Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Nešobrite medzi sebou. Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti manu a všetci pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť.
Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý dám ja, je moje telo. Za život sveta. Ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Hovorím vám, ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život, pretože moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Tak ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, tak aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Mal som hlad